obklopený bujnou džunglou a tyrkysovými vodami. Srí Lanka, kde sa dobrodružstvo stretáva s pokojom. Ucíťte jemný piesok pod svojimi nohami. Nadýchnite sa teplej a lákavej vône koreňa vo vzduchu. Tam, kde sa starodávne tradície harmonicky prelínajú s moderným životom. Raj pokoja a šťastia, ďaleko od každodenného ruchu. Objavte skryté poklady a načúvajte šepotu histórie. Vydajte sa vlastnou cestou a preskúmajte nepoznané. Nechajte sa uniesť duchom Srí Lanky a zažite krásu, ktorá nemá obdoby. Na juhu sa majestátne týči Usangoda. Legenda hovorí, že král Rávana tadiaľto prechádzal so svojím vozom a stopy jeho kolies sú dodnes viditeľné v skalách. Miesto, kde sa história stretáva s mýtom. Červenkasté útesy a piesočné duny tvarované vetrom vytvárajú dramatickú scenériu. Vlny oceánu narážajú na pobrežie v nekonečnom tanci mora a zeme. Nájdite pokoj v samote. Na východe leží Arugam Bay, známa aj ako Mekka surfingu. Na východnom pobreží, preslávená svojimi nedotknutými vodami a uvoľnenou atmosférou. Raj pre surfistov, Arugam Bay si podmaňuje svojimi silnými vlnami a pokojnou atmosférou. Palmy kymácajúce sa vo vetre sú symbolom tropickej pohody. Pri západe slnka rybári vrhajú svoje siete a vytvárajú fascinujúce siluety. Tu sa čas spomaluje a život plynie v rytme oceánu. Či už surfujete alebo len tak relaxujete na slnku, tieto pláže vám umožnia vybrať si vlastné dobrodružstvo. Jas! V srdci Srí Lanky prekvitá divočina. Vstupujeme do Národného parku Jala, kráľovstva leoparda. Od dokonalého maskovania v hustej vegetácii až po patrolovanie po svojom území, sledujte tieto majestátne tvory. Stáda slonov sa pasú na rozlahlých pláňach, ich trúbenie sa ozýva džunglou. Národný park Jala je zázrakom prírody. Na severe v Národnom parku Udawalawe vstupujeme do ríše obrov v savane. Byť svedkom toho, ako sa slony schádzajú pri vodnej hladine, je nezabudnutelným zážitkom. Bivoli sa váľajú v blate, zatiaľ čo krokodíly sa vyhrievajú na slnku. Spev vtákov naplňa vzduch, je to skutočná symfónia života. Národné parky Srí Lanky sú bránou do nedotknutej prírody. Starobilé chrámy zahalené zeleňou, tichí svedkovia plynutia času. Každý kameň ukrýva príbeh. Každý kút šepká o minulých epochách. Chrám Mulkirigala Rajamaha Vihara, týčiaci sa na impozantnom skalnom brale, ponúka panoramatický výhľad na okolitú džunglu. Nechajte sa uniesť nádherou histórie a kochajte sa pohľadom na bujnú zelenú krajinu. Hravé opice sa hojdajú medzi stromami a pripomínajú nám jednoduchú radosť zo života. Ich nákazlivá energia dodáva pokojnej atmosfére zvláštne čaro. Vnútri jaskýň, premenených na chrámy, zobrazujú živé nástenné malby výjavy z Budhovho života. Každý ťah štetcom odhaluje kúsok múdrosti a osvietenia a pozýva nás k zamysleniu. Atmosféru zahalila aura pokoja a mieru, ktorá nás spája s duchovnou energiou miesta. V srdci džungle sa ukrýva tajomná Ritigala. Toto starobilé miesto, izolované od moderného sveta, nás fascinuje svojou mystickou aurou a láka dobrodruhov, ktorí túžia objavovať nepoznané. Ruiny starobilých kláštorov, ktoré vykúkajú spomedzi stromov, nám rozprávajú o oddaných mníchoch, ktorí kedysi žili na týchto posvätných miestach. Legendy hovoria o pustovníkoch hľadajúcich samotu a o mýtických tvoroch, ktorí našli útočisko v týchto lesoch, čím umocňujú tajomnú auru Ritigaly. Vietor, ktorý veje ruinami, prináša šepot minulosti. Počúvajte pozorne, pretože by ste sa mohli priblížiť k nadčasovej múdrosti vritej do kameňa. Pridajte sa k nám na ceste za chuťou. Srílanská kuchyňa je explóziou chutí a farieb, fúziou rôznych kultúrnych vplyvov. Od pobrežia až po horské oblasti sa každý región píši vlastnými kulinárskymi tradíciami. Preskúmajte rušné trhy v Gale, kde na vás čaká skutočná hostina pre vaše zmysly. Predavači hrdo vystavujú svoje čerstvé produkty a vzduch je presiaknutý lákavými vôňami miestneho korenia. Koše plné exotického ovocia, explózia farieb a vôní vám urobia radosť nielen na pohľad, ale aj na jazyku. Od zrelého manga a papája až po žiarivú pitahaju, každé ovocie je symfóniou chuti. Omamná vôňa korenín, ako je škorica, kardamom a klinčeky, vás obklopí a povzbudí vašu chuť do jedla. Práve tieto koreniny dodávajú srílanskej kuchyni jej jedinečnú chuť. Ochutnajte kottu roti, obľúbené pouličné jedlo pripravované z kúskov roti, zeleniny, mäsa alebo syra, všetko varené na rozpálenom plechu, čo vytvára neodolateľnú kombináciu chutí. Žiadny kulinársky výlet na Srí Lanku nie je kompletný bez ochutnania tradičnej ryže z kari. Vychutnajte si nadýchanú bielu ryžu dochutenú rôznymi aromatickými kari a lahodnou šošovicou.
Skutočná oslava chuti. Ochutnajte rybie, kuracie alebo zeleninové kary, pomaly varené v kokosovom mlieku a aromatických koreninách. Krémovosť kokosového mlieka sa dokonale snúbi s pikantnosťou korenín a vytvára symfóniu chutí. Objavte miestne rodinné reštaurácie, kde sa s láskou pripravujú recepty odovzdávané z generácie na generáciu. Tu nie je jedlo len nevyhnutnosťou, ale oslavou života, ktorá vystihuje autentickú podstatu Srí Lanky. Nechajte sa uniesť rytmom ostrova. Ak chcete skutočne pocítiť tep Srí Lanky, ponorte sa do každodenného života miestnych obyvateľov. Nasadnite do tuk-tuku, ikonického dopravného prostriedku Srí Lanky. Cíťte vietor vo vlasoch, keď sa budete prechádzať rušnými ulicami miest a malebnou vidieckou krajinou. Dajte sa do reči s miestnymi obyvateľmi, ktorých vrúcnosť a pohostinnosť urobia váš výlet nezabudnutelný. Nebojte sa naučiť zo pár základných fráz v singhalčine. Jednoduchý pozdrav, ako napríklad Ayubovan, dlhý život, istúti ďakujem, dokáže otvoriť srdcia a vytvoriť autentické putáre. Nájdite si čas a vypočujte si príbehy, legendy a tradície miestnych obyvateľov, pretože zanechajú nezmazateľnú stopu vo vašom srdci. Cestujte s rešpektom a ohľaduplne. Zatiaľ, čo si užívate krásy tohto raja, prispejte k jeho ochrane. Vyberajte si ekologické ubytovanie a podporujte udržateľný cestovný ruch, ktorý prináša úžitok miestnym komunitám. V mestečku Ela nájdete očarujúce penzióny, obklopené čajovými plantážami a zelenými kopcami. Prebuďte sa do rána s vtáčim spevom a úchvatnými výhľadmi na hory. Znížte svoj vplyv na životné prostredie používaním opakovane použiteľnej fľaše na vodu a odmietaním jednorazových plastov. Podporte miestnych remeselníkov a umelcov nákupom suvenírov a ručne vyrobených predmetov. Nechajte za sebou len stopy svojich nôh a krásne spomienky. Objavte svoj vlastný raj na Srí Lanke. Ostrov zázrakov. Od opustených pláží po rušné trhy, od starobilých chrámov po pulzujúcu divočinu. Srí Lanka je klenot, ktorý čaká na objavenie s otvoreným srdcom. Cestujte s duchom dobrodružstva a pripravte sa na to, že budete unesení. Nechajte sa očariť kúzlom Srí Lanky, mimoriadna destinácia, ktorá sa vám navždy vrie do duše. Ako sa naša cesta blíži ku koncu, ponorme sa do ozvien histórie. Na Srí Lanke sú starodávne príbehy vytesané do kameňa a každý závan vetra šepká o minulých epochách. Prechádzajte sa ruinami Anuradhapury a obdivujte majestátne stupy, ktoré odolali skúške času. Vystúpte na vrchol skalnej pevnosti Sigiriya, zázraku starobilej architektúry, a objavte jej pôsobivé fresky a vertikálne záhrady. Tu nie je minulosť uzavretou kapitolou, ale živou silou, ktorá formuje prítomnosť. Ponorte sa do duchovnej atmosféry chrámu Budhovho zuba v Kandy, kde sa s úctou zachovávajú starodávne tradície. S každým krokom, s každým vypočutým príbehom budete prenikať hlbšie do bohatej tapisérie Srí Lanky. Keď sa budete lúčiť s touto pohostinnou krajinou, vezmite si sebou získané poznatky a vytvorené spomienky. Nech je vám história s prievodcom a krásu a ducha Srí Lanky si uchovajte vo svojich srdciach navždy. Koniec. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like a prihlásiť sa na odber, aby ste nepremeškali ďalšie zaujímavé videá.